Po 6 rokoch sa otvorili brány celoštátnej výstavy Poľovníctvo a príroda. Prvýkrát bola súčasťou medzinárodného veľtrhu Agrokomplex. Výstava začala tradične hymnou Slovenskej poľovníckej komory. Len jedno hniezdo znám, v ňom mnoho otcov, detí mám. Bože, chráň ho neustále od všetkého zla nás chráň. Spev vtáko i šum lesa, duša poľovníka plesá. Niet krajšej domoviny, nie slovenskej krajiny. Hory, lesy, pasienky, vtáky, zver i doliny, chráň a poluj v pravý čas dedictvo svojich otcov váž. Poľovnícke dedičstvo, to sú rituály, tradície, ale aj dennodenná starostlivosť o zver. Prechádzame naozaj veľmi zložitým obdobím ako spoločnosť, nielen na Slovensku, ale aj inde v tzv. Západnom svete, kedy mnohé tradičné hodnoty, skúsenosti sú dnes znevažované alebo zle pochopené. Na lesníkov a poľovníkov sa mnohí pozerajú veľmi kriticky a sú ovplyvňovaní názormi niektorých pomýlených enviroaktivistov. Bez lesníctva a poľovníctva by sme ako spoločnosť nedokázali existovať. A tá práca lesníkov a poľovníkov je mimoriadne náročná v akomkoľvek počasí, v akomkoľvek stave priestoru, kde to vykonávajú. A ja si myslím, že naozaj poľovníci a lesníci na Slovensku si od nás zaslúžia obrovskú podporu a veľkú vďaku. Aj zahraniční návštevníci a vystavovatelia potvrdili, že v krajinách, kde funguje organizované poľovníctvo, je vyššia biodiverzita. Game animals need nature. Zver potrebuje prírodu, teda potrebuje prostredie. Úlohou poľovníctva je zabezpečiť zveri prirodzené prostredie, no v posledných 10 rokoch sú poľovníci pod obrovským tlakom. Doslova sú vytláčaní z prírody. Viem o tom svoje, pretože som pôsobil niekoľko rokov v IUCN, najväčšej ochranárskej organizácii. No chcem povedať poľovníkom na Slovensku, spočítajte si, koľko hodín dobrovoľne strávite v prírode, koľko času i vlastných financií vložíte do udržiavania prírodného prostredia i do zvyšovania biodiverzity. A povedzte to verejnosti aj politikom. Obdobne sa vyjadril aj zástupca Federácie poľovníckych organizácií Európskej únie, ktorá nedávno spustila petíciu na podporu poľovníctva v Európe. Our members are in 37 European countries. Slovenská poľovnícka samospráva a ďalších 37 národných poľovníckych samospráv zabezpečuje fungovanie našej federácie. Združujeme 7 miliónov poľovníkov v Európskej únii. Až 80% rozhodnutí v Bruseli ovplyvňuje národné samosprávy. Niektoré veci sú pozitívne, no narastá počet legislatívnych obmedzení pre poľovnícke aktivity. Som rád, že aj Slováci sa zapoja do petície na podporu poľovníctva a jeho poslania v prírode. Poľovníctvo nie je problém, poľovníctvo je riešenie. V tomto duchu sa niesla aj konferencia zameraná na riešenie škôd, ktoré spôsobuje zver na poli a v lese, i škôd na samotnej zveri, ktoré spôsobuje aj človek. Škody zverov ovplyvňuje tento rok aj extrémne sucho a vysoké ceny komodít. Keď zver zožerie obilie, jeho cena potom stúpa. Komunikujeme s poľnohospodárskou komorou a hľadáme riešenia. Obdobné problémy so zverou riešia poľovníci i v Čechách. Na jednu stranu nám polovina spoločnosti spíva, že málo střílíme, druhá polovina spoločnosti s významnou pomoci určitých médií a určitých nevládnych
uskupení nám zase vytýká, že nelovíme. Je to poměrně složitá otázka, nicméně díky systému zemědělského hospodaření v současné době v krajině, to si myslím, že je jeden z hlavních důvodů, nám opravdu ubývá drobná zvěř poměrně významně. Dneska se skoro bavíme o tom, jestli koropte, v popřípadě bažanta divokého, zajíce nezařadit pomalu na seznam chráněných druhů, protože opravdu ty stavy někde už nejsou ani na stavech normovaných honitbách. Na druhé straně nám poměrně významně stoupají, ale to je jako v celém středoevropském regionu stavy z párka té zvěře. U nás je problémem hlavně zvěř syčí v oblasti západních Čech. A další, jak já říkám, tou časovanou bombou pro naše revíry je zvěř dančí, která se poměrně významně roztahuje po celém území České republiky. Máme problémy hlavne so zelenými aktivistami, ktorí nás považujú iba za zabijákov zvery. Riešime životné prostredie zvery, trápia nás veľké monokultúry a používanie chémie. Tiež máme vysoké stavy diviačej zvery. No najväčším problémom je u nás šakal, nový predátor, ktorý expanduje do celého Srbska, hoci ho lovíme 12 mesiacov v roku. My ho lovíme 12 mesiacov, znači nemáme zábranu. Aj táto výstava povie verejnosti, že poľovníctvo je dôležité pri udržaní optimálnych počtov zverí v prírode. Zorganizovali ste to perfektne. Ľudia si môžu pozrieť výsledky chovu a starostlivosti o zver, ktorú dokumentujú aj tieto trofeje. Na tejto výstave sa stretáva nepoľovnícka verejnosť, pre ktorú poľovník častokrát nie je priateľnou osobou. Na druhej strane je potrebné z našej strany ich presvedčiť, že robíme službu aj im, pretože keď lovíme zver, tak máme pod kontrolou početné stavy, súvisiace aj so zrážkami motorových vozidiel na cestných komunikáciách. Takisto ovplyvňujeme veterinárne opatrenia vydávané štátnou veterinárnou potravinovou správou, čiže poľovník má veľký vplyv pre spoločnosť. Máme tu špecializovaný stánok s lesnou pedagogikou, ktorý sa teší záujmu predovšetkým tej mladšej časti návštevníkov. Máme tu v exteriéri takisto objekt, kde prezentujeme činnosti semenolesu, kde chceme v podstate dokumentovať zmysel lesnického obhospodarovania pri starostlivosti o krajinu. V interiéri, v tejto expozícii konkrétne za nami sa nachádza veľmi pekný vodopád aj s takou miniatúrnou riečkou, ktorý sa teší veľmi veľkej pozornosti prakticky všetkých návštevníkov. Poľovník by mal byť takým prvým článkom, ktorý zbadá, že niečo sa v prírode mení, že niektoré procesy zanikajú alebo sa postupne menia, a mal by vytvárať prostredie v spolupráci s vlastníkmi poľovných pozemkov, tak môže prispieť tým, že vytvára na potokoch rôzne prehrádzky, rôzne miesta s vyhlbením nejaké jamy a tak ďalej, ale samozrejme v súlade s ostatnými zase súvisiacimi predpismi, ale vodozádržných možností je veľmi veľa. Už keď inú nemáme, tak aspoň pridávanie vody do umelých nádrží, ktoré samozrejme nesmú nejak narúšať výrazne prírodné prostredie, a po použití treba asanovať tieto nádrže zase späť tam, kde patria, čiže nie do prírody. Správať sa ekologicky a chrániť budúcnosť. To je jedným z cieľov lesníkov, ktorí pracujú vo vojenských lesoch. Aj tie sa prezentovali na výstave. Asi zhruba od roku 2015 sme sa začali intenzívne venovať výrobe vlastnej elektrickej energie pomocou fotovoltaických panelov. Teraz následne sme začali si obstarávať elektrické autá. Je to vlastne bezuhlíková prevádzka týchto aut, čo je pre nás veľmi významné. Staviame protipovodňové opatrenia. Snažíme sa naozaj intenzívne spolupracovať s mládežou, so základnými školami, so strednými školami. Sme súčinní pri Detskej lesníckej univerzite v rámci Technickej univerzity Zvolen, čiže snažíme sa naozaj čo najviac propagovať našu činnosť a presviečať ľudí o tom, že sme potrební, a úloha lesníkov a poľovníkov v prírode je udržiavať rovnováhu. Verejnosť má možnosť načrietať tak trošku aj pod pokrievku, pri troške pozastavenia sa uvedomiť si, že starostlivosť človeka o krajinu, ktorá bude prospešná nielen spoločnosti ako takej, ale aj tej zveri, je veľmi dôležitý rozmer. Človek všeobecne nesie zodpovednosť za krajinu, ktorá mu bola na istý čas zverená, a mal by svojim
nasledovníkom alebo nasledujúcim generáciám zanechať tú krajinu minimálne v tak priaznivom stave, ako ju získal. Je to zodpovednosť každej generácie v každej dobe, myslím si, že univerzálne platná. A toto tu, myslím si, že návštevníci s citlivým spôsobom vnímania môžu prirodzene nasať. Hlavne tie deti sa pýtajú a máme tu veľa takých pre nich pripravených akcií alebo atrakcií. A rodičia samozrejme sa potom pýtajú, či to môžu, čo to znamená. Vysvetľujeme im, či tu môžu prejsť, vlastne dotýkať sa tých materiálov prírodných. Môžu si vyskúšať ísť na posed, rodičia idú s nimi, pýtajú sa, na čo to je, na čo to slúži. Sú tam nejaké tie zariadenia, ktoré pomáhajú poľovníkom, ďalekohľad, ručadlo. Výstavu Poľovníctvo a príroda a poľnohospodársky veľtrh Agrokomplex navštívilo viac ako 80 000 ľudí. Intenzívne komunikovali a boli zvedaví aj na význam poľovníckych aktivít. Ani v jednom prípade som sa s nikým nerozišiel bez toho, aby sme si veci nevysvetlili a aby sme si nepodali ruky. A takto by to malo fungovať aj medzi všetkými tými komunitami, ktoré sa venujú manažmentu vidieka. Mám teraz na mysli samozrejme poľnohospodárov, lesníkov, poľovníkov, ale aj ochranárov. Mali by sme si všetko vydiskutovať, povedať si otvorene, kde sú príčiny problémov, ktoré momentálne riešime, a vždy riešiť tie príčiny a nie dôsledky, vždy vystupovať jeden vo vzťahu k druhému v rámci istej kolegiálnej spolupatričnosti, pretože na tom vidieku tá kolegiálna spolupatričnosť ešte stále je. A v tom prípade si myslím, že sa veci pohnú dopredu, prestaneme sa navzájom obviňovať a vytvoríme všetky podmienky na to, aby problémy, ktoré momentálne máme, boli reálne v praxi vyriešené.